Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, jednu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Skupina Rembrandts. 4. Iba 2 ja. Toto je, kde som už mal. Baku, Tokio, Sao, Paramaribo. Pronomina, zámena. Toxíny je jed. Hlavná hrdinka knihy. Katežina. Tak asi Katežina, nie? Charta 77, 77. Ceres. Mesiac. Trpazličia planéta. Môže byť. Oblačno. Vindych. Nie, Volkych. Vindych je veterno. Aké číslo bude na miesto otázniku, nechce sa mi počítať. 25 minút. Dúfam, že to dali dobre. Hlavné mesto štátu. Bissau. Asi to bude Guinea. Toto je Rajovčík, nie? Trnucha americká, dva životy. Zelená míla, King. Takto a k tomu. Apoštol Iska Patrik. Kremienok a Chocholúšik, Šemílek a Vochomúrka. Dakar Senegal. Sushi. Elena Snímka Poprka. Elena. Popelka. Popoluška. Posledný život. Dvojče Phoebe. Dáme Tiffany. Nie? Uršula.